Z neho nič nevypadlo. Není hodný ničoho. Není, no. Ale očkaj, vyskúšame. A není sú nesmrtelný. Dobre, je to podľa pravdy, je to realistické. Zdravím ľudia, tu je Marcez.sk a opäť hra Resident Evil 4. Budeme pokračovať tam, kde sme skončili naposledy, tak držte mi palce. Ideme na to. Tak, skončili sme samozrejme prístroj, pri ničom inom, tak ideme na to. Fúha, tu už sú starci. Starajú sa o úrodu, ideme im do toho trošku vloziť. Tak, nech si idú odpočinúť. Pozrite starý, to už ďalší šuhaj ide, ale pozrite, jak sa vyhol zmrt. Zedo, trošku sa ukludni. Bum, hotovo. Krabičky. Z neho nič nevypadlo. Není hodný ničoho? Není, no. Ale očkaj, vyskúšame. A není sú nesmrtelný. Dobre, je to podľa pravdy, je to realistické. By som sa pozrel aj do mapy, lebo som trošku zmetený. Rozumiem, dobre. Ja sa pozriem ešte tu, čo majú. Aj tu sú ďalší, ešte už o nás vie. Tak, kopanec pekne, toto sa mi na tom ľúbi. Vďaka tomu, že už to není statická kamera, môžeme robiť takéto útoky. Je to paráda. Tam nám oné bliká nejaký diamant, pôjdem ho zebrať. To sa vždycky hodí. Hen tam je aj vajco, asi to zelené, čo bolo, pôjdeme to pozrieť. Tak, máme, treba také veci, pozrite tu. Ideme si zebrať vajíčko. Aj tu je pes. Ale pohode necháme, slepička. Nech to tu stráža. Od takých ľudí ako som ja. Jejda, pozrite, bum, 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 hádzal po mne henten do piče. Aj zase hodil, ale netrafil našťastie. Starý ma prekvapil, ešte žije. Ale no, treba ísť bližšie. Toho dostaneme. Tak, hotovo, to už nemôže prežiť. Tak. Ideme späť. Pozrieme sa, čo tu bude všetko. Treba prachy, veru, tak. Náboj máme tu, veľce dobre, z toho sa teším. Treba to tu poprehľadávať. Výborné. To unesieme neobmedzené množstvo. Hen tam zase je vajíčko, ja si ho zoberiem, ty kokos. Už budem mať plný inventár. Vajec! Teraz počas koronavírusu sa to vzíde. No, na parádu. Nebudem radšej ani do toho inventára pozerať, ty kokos. Ďalšie, ona je paráda. No sme to totálne vytenulovali. Vytenulovali. Som sa trošku zakoktal, však také slovo do prdele. OK, ideme už tam, jak sa patrí. Myslím, že máme všetko. A ja sa zase musím pozrieť do tej mapy, ty koko. Však som z toho čistý degeš. Že kde to je. Pozrieme sa náhodu, dobre, dobre, pohoda. Ideme, ideme. Ideme na to. Dobre, sme na správnej ceste. Tuto zhodza, ten balván sa mi zdá. Áno, je to tak. Čo budem musieť mačkať? OK, šprint.
Balvan hnusný. Quick time event, čo vám budem hovoriť. A je to... Viete, čo to bolo v tej verzii z roku 2007? Tam to bolo nemožné spraviť. Ty vole. Oni už tu budú čakať. Tam je pasca. Pozri, ten zmrt. Oni nám navoláčo chystajú. Toto musím zlikvidovať. Snad tu není nič vác. Bomby idú, oni majú teraz tí bomby, kamikadze. Si radšej prebijem aj ten jeden. Toto tu teraz hrozí, tí bomby, pozrite. Do prdele. Nech vybuchne aj tú bombu, do prdele, a je to. Skúsim ísť z dálky. A ne, počkám si, možno voľa to dojde. A ne, odstraním to. Bum. Chlapci, trochu ská... Není ešte Silvester, do prdele. Trošku oné. Musíme ho na to upozorniť. Ja bych to tu ešte poprehľadal znova. Viem, pojdem tam, kde bol ten zámek, alebo čo. Jeeee! Hovorím, ešte sa tu hrajú s hračkami nebezpečnými. Aj on to má, všetci to majú, ja si dočkám, nech to zapáli. Dobre, zabije tým možno aj seba, ale hentoho určite. Oni tu boli. Skovaní. Tu nebude C4 ani nič, čo? Nič? OK. Dobre, tak ideme dál. Jaha, tady nepreskočí. A mohol trochu. Ale dobre, není problém, pohodička. Tuto je krabica nejaká. Pozriem sa len tak na ten inventár. Dobre, až tak pohoda. Nábojov noša. Ideme. Ja to skúsim, ale čo by však s nožíkom? Čo bude mína náboja alebo kopať do toho na silu? Tu máme stroj. Poprehľadávať. Myslím, že si to aj uložíme. Nebude to od veci. Keby náhodu. Ó. Čo je bola do skriny zavretý, to tu búcha. Ale pozri sa, zase, skoro som do toho padol. Yeah. Rastlinky. Není červená. By som ukázal najlepšiu kombináciu, to nie len, že zvýši healthy, ale aj vám ich navýši. Ten health bar bude vačí, keď skombinujete zelenú, žltú a červenú. Alebo naopak. Proste viem, že to funguje. Tu je ten buchot, dobre. Dúfam, že nejaký bubák nevylecí. A Luis. To je Luis. Smoke. Got gum. Len cigaretu by si dal porad.
Oka. Perfect. The big cheese. No. Gotovo. Leon sa snaží. Ale dostal akorát napredel ešte na Luisa chudáka spadol. A máme prvú kapitolu za sebou. Ale samozrejme budeme pokračovať v nasledujúcom strihu. Sa vrátim späť. Feel humans. Let us give you our power. Áno, Lord Salazar nám dal medicínku. Hovorím, toto je skvelý záporák, vynikajúci. Možno aj Veskera u mňa predbehol. Sa mi ľúbi, je to šaman, aj ten, čo ho dabuje. Paráda. Hej, hej, wake up. Ajajaj. Crawl out of one hole and into another. No, bohužiaľ. What's going on here? Americano, see? Now what brings a bloke like you to this part of the world? Oh, hey, easy, whoever you are. Name's Leon. Came here looking for this girl. No. Seen her? What, are you supposed to be a cop or something? Nah, you don't look the type. Maybe. Okay, let me guess. She's the president's daughter? Presne tak. It's too good for a guess. Want to start explaining? Psychic powers. Nah, I'm just kidding with you, amigo. Amigo. I heard one of the villagers talking something about the president's daughter in the church. Idú si to s nama vyriešiť. And who might you be? Me llamo Luis Serra. I used to be a cop in Madrid. Now I'm just a good-for-nothing guy who happens to be quite a ladies' man. Why'd you quit? Phew, policia. You put your life on the line. Nobody really appreciates you enough for it. Being a tak to býva. It's cracked up to be anymore. Used to be a cop myself. Only for a day, though. I thought I was bad. Somehow I managed to get myself involved with the incident in Raccoon City on my first day in the force. Resident Evil 2. That is the incident with the viral outbreak, right? I think I might have seen a sample of the virus in a lab at the department. Demoy, I'm not dying. Čo musím stlačiť? After you. Now. A je to. Luis! Ani ne, my si s tým poradíme. Pekne nabíleleho policajta. It's Leon. Sorry I couldn't get in touch sooner, but I was a bit tied up. You're okay, right? I'm fine. There was a male civilian held captive. According to him, Ashley's in a church somewhere. What happened to him? He managed to escape. Do you have a fix on the location of that church? No, but apparently there's a secret passage in the village that leads there. I'm heading back to the village. Dobre, ideme na to. Sme späť, vere! Á, kamoško. Toto je démon. Jediný náš kamarát. Skutočný kamarát. No, už mám náboje aj do snajperky, ty vole. Kde si starý? By som povedal, že... Jak ten Steve z tej hry normálne, to je on. Zahalený, všetko. Áno, urobíme biznis. Ja si najprv predám, čo tu mám drahokami nejaké.
Vajca si nedám. No. Is that all, stranger? Thank you. Is that all, stranger? Thank you. To sa mi páči, vie aj podakúvať, slušné správanie, tak to má byť. What are you buying? No, vidím to tak veru, že kúpime si ten vačí oni. Is that all, stranger? Tak, tak, tak. Ja si nevím, kámo, mám si kúpiť tú snajperku, alebo mám kašľať na to ešte? Fakt netuším. Ja si radšej volačo ešte vylepším, alebo čo. Tot. Firepower. Kapacitu si navýšime. To by sme mohli aj u brokovnice. To by bolo všetko, kámo. Ja som tuším celkom spokojný. OK, ideme do akcie. Toto bude ťažký úsek. Áno, áno, veru tak. Toto dostaneme asi aj na prdel. Tu bude všetko možné. A nebude sa mi to páčiť. Tak. Do prdele, hovorím, že sa mi to nebude ľúbiť. Hádžu už bombičky. Na jednej strane môže to za... To sú hentí hore tam. Vypadni! Tak toto má vyzerať. Ja by som si už aj doplnil healthy, dám si vajca. Dobre. Dobre, tak, tak, tak. Ja si počkám, nebudem nabiehať, čak je ich veľa. Do prdele, chcel som ho kopnúť a henter mi to pokazil. Tadadada, starý. Pozri, to ešte sa išiel vyhýbať. Hajzel jeden. Už ma išiel napichovať. Asi na večeru. A je to takto, toto sú headshoty. Samozrejme, je ich tu plná prdel, dáme si zase vajco. Nemôžeme to riskovať. Tam sú majstri. Rozmýšľam, že čo kade by bolo najlepšie a najviac bezpečné ísť. Ale no tak, nemachruj. Na. O tohto sa rýchlo aj takto postaráme. Tu je výbušný súd. To bol do piče, pozrite. Za mnú sú. Za mnú sú. Od pyrotechnika. Ja sa tam bojím ísť, však je ich tam kopu a aj za mnú sú. Hen to ešte vybuchne, no to som bezol. Koko, ty vyjebaný. Pardon. Aspoň bola čo ušetriť. Ale no tak, neobímaj ma tu moc. Ja na to nejsom. Fúha, ma ale prekvapili.
Zase to není dobré. Ale tuto tohto sa radšej zbavím. Pozrieme sa sem. Do piče, to sú tí náboje do tej snajperky, ja ju nemám, mal som si ju kúpiť. Áno, to potrebujeme. Trošku fasádu. Jejda! Ale zase za mnou došli obováky s vidláma, ty koko. Človek ich ani neočuje. Došli ďalší, no ja si musím pomôcť se sprejom. Ty rastlinky si nechám ešte. Kokot, som vedel, že to tak dopadne. Použijem brokovnicu opäť trošku na nich. Pozrite do piče. Nožík dávam a prd gacách. Ale kurva. Jajajaj. Ale dobre, však zlikvidovali sme ich, len dostali sme aj rany, čo sme nemuseli. Prebijem si už aj brokovnicu, nech som nachystaný. Keby vola čo. Jump down? Dobre. Tam je majster s vidláma a doviedze ešte šaze, Ježiši Kriste, zas to tu vybuchuje. Idem hore radšej. To tento tu hore akurát, Ježiši Maria. Starý pokoj. To tu preháňaš. Oni si dvihnú ten rebrík, ale však moc ich neví. A zas bude po mne házať cekerku. Kokot, vyjebaný. Dobre, už si skombinujem aj títo rastlinky, alebo čo inak, to nejde. Hovorím, že toto nebude ľahké. Vrátim si rebrík spátky. Aha. To musím ísť zašiť až sem. Čo tu máte? Nič také. Ako zvládny agent ideme do akcie, nedali nám ani snajperku, nič. Jak chudáci sme došli. Úplne žebrák. Momentík. Dobre. Ešte nám chýba tá druhá polovica hentej sprostosti. Sú tu voľakí homoši. Jej, daj, jej, ne, už ne, už ne, nehášte to po mne, prosím vás. OK, dosť starý, robíš zle. Kopanec do vajec. Pozbierame. Tam sú náboje. Opäť sme tam, kde sme boli. Keď hrá tá hudba, tu furovala to je. Volá kde. Nemôžem nájsť tú druhú polovicu tej pičovinky. Bez tej sa nedostaneme dále, ja musím ísť ešte hentam. Ešte raz, tam kde bol ten sud alebo čo.
A to je všetko okolo, sa chodí, nič tu není. To som už na začiatku som, ne? Áno. Idem sem. Títo súdy preč. Radšej. Tu som ešte nebol, že? Kde si, za mnou, ja som si to myslel. Dovidenia. On ešte bude žiť asi? Tak ale však v pohode. Á, tuto to bude. Máme to, hurá. Šikovný. Tak keď som to hodil, tak to aj dvihnem. A je čas vypadnúť od tohto. Čo to? Jebať. Áno. Skombinujeme. A je to. Ideme preč od tohto. To bolo čo? Fakt som mal strach, že to zle dopadne. A dopadlo to ešte celkom dobre, si myslím. Aj tu pekne. Dobre. Ešte, že máme ten nožík, že? No tu zase toho bude. Len ten drahom kamčík by sa mi hodil. Len kto vie, kade sa tam dá dostať, aj nikade. Kašľa na to, ideme dál. Tu máme inú robotu. Zas kokot bude po mne volať čo hádzať, nie? Do prdele. Takto trochu, paráda, tak. Starý zas hovorím, že bude hádzať. Musím do noho rýchlo zaútočiť. Dobre, je po nom. To je dobre! Tento zas tu oné, robá z prostosti. Tento ešte žije. Nechce to vzdať. Ideme ďalej. Chlapci, klídek. Tane to. Bum. Trošku na pár štichov, ale to je dobré. Toto bude trošku problematické asi. Takto. Takto som si to predstavoval, ale tam sú pasce. To sa mi nepáči. Dá sa do nich určite aj streliť. Ale prečo mínať, keď netreba? Idú ďalší z tých dverí. Jeden došol, výborné, takto to má vyzerať. Ježiš, aj tu pasca, všade pasce, ty koko. To nie je normálne. Idem preč. Jebať, obejdeme, ideme preč, kurva! Už som myslel, že ma trafí. Na. Tak. Uvidíme. Dobre, už je klídek, hudba nehrá. Klídek, paráda, mikrofón, pozor trošku. Som spokojný. Rastlinky. Fajnovo. Vypadneme od tohto, alebo čo? Ale no tak.
Ale vybavené, chvála Bohu, ja sa počkaj, on bude mať volačo? Áno. By som sa pozrel sem dole, volačo tam bude vevodené. Nejaký diamant alebo čo. Dobre, sú tu veci, náboje, rybičky. Ty by som si zebral, nemôžem. No dobre, nech sa kúpu. Im normálne závidím, jak sa majú. Dobre, ja toto musím riešiť. Koko. Keby tam je vác vody, tak sa aj okúpem. Ohohohoho. Nemal by tu byť stroj safe, alebo čo? Nič. Už sú na mňa nachystaní. Tu mi pripravili pásce. Ježiši Kriste, Leon! Tomáš, z toho alkoholu ruky sa ti trasú. Aj tu je pásca, bože, ani som si ju nevšimol. To čo je? Normálne. Šok som dostal. Ešte, že som si to všimol. Tak kontrolujem, aby som náhodou bola čo nezabudol, alebo čo. Ježiši. Bola aká hádanka pojebaná. No a čo, ja viem, jak to má vyzerať? A je to. Náhoda. Čisto náhodné to dávam. Salazar špatný. Pozriem sa, čo majú šufly, kurva. Ó, kľúč. Fajn. Tu je voľaký odkaz. Jen to tamto, dobre. Nech sa nezdržujeme. Pozriem sa do skrine, ty kokoj, keby bol nejaký bubák vyskočí, tá sa aj doserem. Hento je ten špatný. Celá rodzina. Jej! To piče. Kľud, kurva, nehaj ma. No a hotovo. You carry the same blood as us, it seems. Áno, áno. Nevertheless, you're an outsider. Outsider. Just remember, if you become unpleasant to our eyes, you'll face severe consequences. Následky, no. What? Same blood. Same blood, áno. Tak, máme za sebou ďalšiu časť. Tak by som to dneska ukončil, verím, že sa vám to ľúbi. Dajte vedieť, či mám v tomto pokračovať, alebo nie. Nezabudnite dať like, dislike, komentár a hlavne odber, budem vám veľmi vďačný. Majte sa zatiaľ, nech sa vám darí a zostaňte doma.